Vážení priatelia, včera padla vláda a my musíme konať. Skúsenosti z minulosti nám hovoria, že našou povinnosťou je čo najrýchlejšie vytvoriť právne podmienky pre vyhlásenie predčasných parlamentných volieb. Poprvé, v pondelok budúci týždeň je potrebné hlasovať o návrhu novelizácie ústavy, aby sme mohli začať rokovať o návrhu na skrátenie volebného obdobia. Po druhé, ešte počas budúceho týždňa musí vzniknúť dohoda o termíne konania predčasných volieb. Pre nás v Smere je ideálny termín máj 2023, avšak nemôže byť neskôr ako 30. jún 2023. Potom už nič nemôže brániť tomu, aby sme skrátenie volebného obdobia schválili na konci budúceho týždňa. A po tretie, popri tom môžu paralelne prebiehať rokovania našich expertov o návrhu rozpočtu pre budúci rok, na ktorom musí vzniknúť široká politická dohoda. Budúci týždeň ukáže, do akej miery to myslia predstavitelia vládnej koalície vážne, pokiaľ ide o predčasné voľby. Sú tu strany ako SAS a Oľano, ktorým predčasné voľby nevoňajú, hoci sú jediným demokratickým riešením krízy, do ktorej sa Slovensko vďaka neschopnej vláde dostalo. Pokiaľ nebude Národná rada Slovenskej republiky konať v nasledujúcich dňoch razantne, prezidentka sa môže kedykoľvek rozhodnúť vymenovať nového premiéra a úradnícku vládu, ktorá síce nezíska v parlamente podporu, ale ktorá vnesie do slovenského života ešte viac chaosu. Smer Slovenská sociálna demokracia konal prezieravo, keď inicioval referendum o zmene ústavy, ktorú potrebujeme na schválenie predčasných volieb. Ak pripúšťame možnosť obštrukcií zo strany vládnej koalície pri prijímaní novelizácie ústavy v parlamente, referendum konané 21. januára 2023 bude pre Slovensko ako manna nebeská. Ako jediné východisko vedúce k demokratickým voľbám. Už nedovoľme odvolanej vláde a neschopným vládnym politikom, aby tu krútili zo Slovenskom. Ľudia si zaslúžia, aby v demokratických voľbách vybrali novú vládu, novú zostavu, ktorá dokáže Slovensko vyviesť z tejto hlbokej krízy.